Zatiaľ čo si vychutnávam ja tú slobodu v tom tichu, korún oni svoje jednej s plačom slúžia. Ale chápem ich dobre a ja som bol taký a taký a taký a taký. Ale dnes to už vidím ináč, preto zlato už nehľadám, chcem byť živý a nezlatý. To je presne ako so ženami, číslo, ktoré si mal v posteli, ti tvoje kredity nedvíha. Až potom, keď nájdeš jednu pravú, pokopíš, že 1000 zlavých oproti nej není žiadna výhra. A ja som len míňal, hodnoty nevnímal, prehováral sa, že takto som fajn. Bielu som nepríjmal, čeru stále stíhal, preto som nechápal vtedy, čo je dnes už viem. Pretože už chápem, lebo dnes už viem, ktoré mosty